Dobré ránko. Ahoj, zlato. Dáš si kávu? Aspoň liter, poprosím. No čo? Čo sa stalo? Nepočula si babku v noci? Behala zo záchoda do izby a naspäť aspoň 100-krát. Dúfam, že ten zub aspoň vonku. Ďakujem. Miláčik, vieš, babka musí okolo seba robiť veľké halo. Inak, môj názor je, že ten zub, ktorý prehotla, by jej vôbec neublížil. Ja nechápem, kto jej poradil preháňadlo. Ja. Pochválen buď Ježiš Kristus. Aha, ahoj. Itka? Itka. Itka! No ale tak vítaj, moja, vítaj u nás. Mama tu nie je, rieši niečo s Emilom. Poznáš mamu, vždy si niečo nájde. Zlato, dones nám kávu. A dobre robí, dobre robí, lebo v tejto dedine sa musíš mať na pozore. Ty nevieš, čo sa ti tu môže stať. Aj teraz, išla som k vám a naraz letí topánka. Otočím sa a to ti ten nový policajt. Ten hodil do teba topánku? Prečo? Drogy, moja milá, drogy. Vyliezol na strechu a tam na mňa mával, ako blázon. Čš, a vyzeral taký slušný chlap. Aha, slušný, slušný. No ale keď si švihneš marihuanu, vieš, tak to som čítala. Tak to si úplne, ale úplne iný človek. Vedela som, že to takto skončí. Čo, on bol závislý už aj predtým, áno? Vieš čo, aby sa ona ešte do niečoho nezaplietla. Ty dávaj pozor, aby sa ti nespustila. Lebo to si takto nasypeš, vieš, takto pekne. Takto si dáš hlavu. To som videla v televízii, to dávali, vieš. Takto si dáš a... Tak. Itka, ty čo pozeráš?